Vítam vás pri podcaste na tému 5 tipov, ako neúspešne riadiť relácií komunity Manager Port. Neváhajte sa k nám pridať a registrujte sa na odber. Dnes sa pozrieme na jednu, povedal by som dosť častú manažerskú pascu. Niečo, čo sa deje tak nenápadne, že si to ani nemusíme všimnúť. Presne. A môže to mať naozaj veľké dôsledky. Hovoríme o tých takých jemných náklonnostiach, predsudkoch, ktoré vlastne ovplyvňujú, ako hodnotíme ľudí v tíme. Konkrétne sa zameriame na to, ako niekedy možno nechciac nesprávne posudzujeme členov tímu, či už líbneme na minulých úspechoch, Alebo nás ovplyvní len to, čo vidíme práve teraz. Alebo dokonca len to, kto sedí najbližšie. Však. Je to zaujímavá téma, poďme sa do toho ponoriť. Takže tá základná myšlienka je, že všetci máme nejaké predsudky. To je asi normálne ľudské. Áno, je. Ale problém nastane, keď tieto naše vnútorné sklony začnú ovplyvňovať manažerské rozhodnutia. A hlavne pri hodnotení alebo prideľovaní úloh. Presne tak. A stáva sa to často. Jedna z tých prvých foriem je, ako ste načali, tá tendencia preceňovať minulé výsledky. Áno. Je to trochu ako pri investovaní, tá známa veta, že minulé výnosy nezaručujú budúce zisky. Hej, to je dobrá paralela. A v riadení ľudí je to vlastne podobné. Viete, to, že niekto exceloval na nejakom projekte, povedzme, pred 2 rokmi, ešte automaticky neznamená, že je tá najlepšia voľba pre úplne inú výzvu dnes. Pamätáme si tie vrcholy, tie veľké úspechy. Alebo naopak, niekto si nesie nálepku z jedného zlyhania, aj keď sa medzi tým posunul. Presne. A tu treba rozlišovať. Mať od ľudí očakávania, veriť v ich potenciál, to je dobré. To je to, čo niekedy voláme zdravé preceňovanie. To ich motivuje. Áno, motivuje ich to, pomáha im rásť. Keď šéf verí, že to zvládneš, často naozaj podáš lepší výkon. Ale to je niečo iné, ako sa slepo spoliehať na reputáciu z minulosti. Čiže to zdravé preceňovanie je o budúcnosti, o potenciáli? Presne. Kým to lipnutie na minulých zásluhách je, proste o minulosti. A tá nám dnešný projekt nevyhrá. Úspech príde, ak tým pozná cieľ a má dnes tie správne schopnosti a motiváciu. Ako to potom vyzerá v praxi? Máme novú úlohu, treba niečo inovatívne, nové technológie a manažer automaticky ukáže na Jána. Lebo Ján pred 3 rokmi niečo veľké úspešne viedol? Presne. Aj keď to bolo úplne iné. A možno Ján už ani nie je v obraze, čo sa týka tých nových trendov, ale tá jeho aura úspechu stále funguje. Toto je veľmi, veľmi častý scenár. A riešenie, znie to možno triviálne, ale chce to disciplínu. A to je aktualizácia informácií. Aktualizácia. Pred každým novým projektom, pred dôležitým rozhodnutím o úlohe, si treba aktívne overiť, aké sú aktuálne schopnosti, znalosti aj motivácia tých ľudí v tíme. Čiže nespoliehať sa len na povesť, na to, čo sa hovorí. Alebo na vlastnú pamäť, ktorá, priznajme si, býva selektívna. A ako konkrétne teda aktualizovať v tej každodennej rýchlosti? Dobrá otázka. Kľúčový je určite pravidelný dialog. Buď s priamými nadriadenými, ak sú, alebo priamo s tými ľuďmi. Oni by mali mať najlepší prehľad, na čom kto robí, čo sa naučil, kam smeruje, potom, povedzme, talentové revízie, diskusie o rozvojových plánoch, pýtať sa cielené otázky. Napríklad. Aké konkrétne skúsenosti z posledného pôroka sú dôležité pre túto úlohu? Alebo v čom sa tento človek zlepšil? Kde má ešte rezervy práve v tom, čo potrebujeme? Čiže zisťovať fakty, nielen potvrdzovať si dojmy. Hľadať silné stránky, ale aj tie slabé, vzhľadom na tú aktuálnu úlohu. Presne tak. Rozumiem. Takže ide o taký neustály proces kalibrácie toho nášho pohľadu. Fajn. A čo ten opačný extrém? Keď sa manažer zameriava len na súčasnosť, na momentálnu viditeľnosť. Áno, to je druhá strana tej istej mince. Predstavme si kolegu, ktorý má teraz ťažšie obdobie. Výkon mu dočasne klesol. Alebo naopak, niekto je práve na výslni, lebo dokončil niečo viditeľné, aj keď možno ľahšie. Áno, posudzovať len podľa momentálneho snapshotu, to je rovnako zlé, ako spoliehať sa len na minulosť. Manažer by sa mal snažiť byť, nestranný, vidieť širší obraz. Ten krátkodobý pokles nemusí znamenať stratu schopností. Presne. A ani momentálny úspech nezaručuje, že ten človek bude skvelý vo všetkom. Objektívne hodnotenie berie do úvahy celú dostupnú históriu, všetky relevantné informácie, skúsenosti a to v kontexte tej konkrétnej situácie. To je asi dôležité hlavne pri tých mladších kolegoch, ktorí ešte nemajú tú dlhú históriu výkonov.
Tam je to pokušenie hodnotiť len podľa posledných týždňov asi väčšie. Určite áno. Pri mladších alebo nových ľuďoch je o to dôležitejšie pozerať sa nielen na výkon, ale aj na potenciál, na tú ochotu učiť sa, prístup, ako reagujú na spätnú väzbu. Čiže nejde len o hodnotenie, ale aj o rozvoľ. Presne. Ak niekoho rýchlo zaškatulkujeme na základe mála dát, môžeme prehliadnúť talent. Alebo naopak povýšiť niekoho, kto mal len šťastie. Kľúčom je rešpekt a snaha o dlhodobejší pohľad. Neškatulkovať. Proste si uvedomiť, že každý má lepšie a horšie obdobia. A potom je tu ten tretí bod. Ten je tiež zaujímavý. A možno taký najzákršnejší. Tá fyzická blízkosť. Predsudok blízkosti. Ach, áno. Je také ľahké dať úlohu Petrovi, čo sedí vedľa, lebo ho vidím, môžem sa ho spýtať, ako to ide, mám pocit kontroly, na rozdiel od Zuzany, ktorá je na home office alebo v inej pobočke. Áno, toto je klasika. A ešte sa to zvýraznilo teraz s hybridnou a vzdialenou prácou. Ten pocit kontroly je často, je iluzórny. Myslíte? No áno, to, že niekoho vidím sedieť za počítačom, predsa neznamená, že je produktívnejší alebo vhodnejší na tú úlohu ako niekto, koho nevidím. Je to taký podvedomý sklon. Spájať prítomnosť s nasadením. Áno, alebo dokonca s kvalitou. Súvisí to aj so silou prvého dojmu. S ľuďmi, ktorých stretávame denne, si rýchlejšie vytvoríme nejaký vzťah, názor, či už dobrý alebo zlý. A potom si ho podvedome potvrdzujeme. Presne. A tá fyzická blízkosť to všetko len zosilňuje. Pamätám si taký príklad. Manažer v centrále stretol kolegu z pobočky, čo prišiel na poradu, a tak trochu zhora sa ho spýtal. A vy tu čo? Nemáte tam u vás na pobočke robotu? Áno, to je presne ono. Ten podvedomý predpoklad, že tá práva práca sa deje len tu, v centre, blízko vedenia. Taký ten bratislavský pohľad, ako sa niekedy hovorí. Môže byť. A nemusí to byť len o geografickej vzdialenosti. Aj v rámci jednej budovy. Ľudia na inom poschodí, v inom oddelení. S ktorými nemáme denný kontakt. Áno. Manažer prirodzene stráca detailný prehľad o ich práci, a práve preto je kľúčové, aby rozhodnutia o úlohách, povýšení, odmenách boli založené na faktoch, na výsledkoch, objektívnych kritériách, nie na pocitoch blízkosti alebo sympátiách. Trochu mi to pripomína školu. Učiteľ si ľahšie obľúbi žiaka v prvej lavici, čo sa stále hlási. Je to veľmi podobný mechanizmus a má to reálne dôsledky. Ak systematicky preceňujeme tých blízkych a podceňujeme vzdialených, tak nielen, že sme nespravodliví. Ale nevyužijeme ani potenciál celého tímu. Presne. Môžeme prehliadnúť expertov len preto, že nesedia vedľa. A navyše strašne to demotivuje tých, ktorí majú pocit, že ich práca nie je videná len kvôli tomu, kde sedia. Počúvate podcast na tému 5 tipov, ako neúspešne riadiť komunity. Manager Sport. Dobre, takže sme si rozobrali tieto 3 hlavné prejavy. Lipnutie na minulosti, zameranie len na prítomnosť a ten predsudok blízkosti. Čo to teda prakticky znamená pre manažera, ktorý sa tomu chce vyhnúť? Ako na tom aktívne pracovať? No, základ je asi seba poznanie. A vedomé úsilie. Priznať si, že tie predsudky máme a aktívne sa pýtať sám seba pri rozhodnutiach. Naozaj som zvážil všetko? Nie som ovplyvnený len tým, čo bolo kedysi, alebo tým, koho vidím najčastejšie? Čiže budovať si komplexný obraz o každom v tíme. Áno. Nespoliehať sa len na jeden zdroj informácií alebo jeden aspekt. A aké konkrétne kroky, možno systémy, by mohli pomôcť? Hovorili sme o aktualizácii informácií, dialógu. Áno, a môžeme ísť aj ďalej. Napríklad, poprvé, definovať si jasné kritéria. Merateľné a relevantné. Presne. Pre každú úlohu, projekt, hodnotenie. A komunikovať ich. Aby základom boli kritéria, nie dojmy. Rozumiem. Čo ďalej? Po druhé, zberať dáta z viacerých zdrojov. Nielen vlastné pozorovanie. Možno dáta z projektového manažmentu, spätná väzba od kolegov, sebahodnotenie, rozhovory s nadriadenými. Taká 360-stupňová väzba, ak sa to hodí. Napríklad. Po tretie, pravidelné a štrukturované rozhovory. S každým, bez ohľadu na to, kde sedí. Mať štruktúru ciele, výsledky, rozvoj, spätná väzba. Aby každý dostal rovnakú pozornosť. To znie férovo. Po štvrté, ak je to možné, kalibračné stretnutia manažerov. Tam si manažeri môžu navzájom skalibrovať svoje štandardy hodnotenia, aby neboli veľké rozdiely len podľa toho, kto je čí manažer. To môže byť užitočné vo väčších tímoch.
Určite. A ešte, povedzme po piate, vedomé zameranie na tých neviditeľných. Aktívne si klásť otázku. S kým mám najmenej kontaktu? Čo o ňom viem? A potom hľadať cesty, ako získať viac informácií. Byť s nimi v kontakte. Presne. A treba si uvedomiť, že to nie je o tom nemať očakávania. Ako sme vraveli, zdravé očakávania sú motorom rastu. Ale musia byť založené na reálnom posúdení aktuálnych schopností a potenciálu, nie na našich skratkách a predsudkoch. Chce to disciplínu, konzistentnosť, je to beh na dlhú trať. Takže, ak si to zhrneme, ak chceme riadiť úspešne, musíme si dávať pozor na tieto nástrahy vlastnej mysle, či už je to tá minulosť, prítomnosť alebo blízkosť. Áno. Cesta von vedie cez vedomé úsilie, hľadanie faktov, štrukturované prístupy a budovanie toho komplexného obrazu o každom. Presne tak. Len tak môžeme spravodlivo rozdeľovať úlohy, podporovať rozvoj a viesť tým k úspechu. A na záver ešte jedna myšlienka na zamyslenie, hlavne v dnešnej dobe. Keď si uvedomíme silu toho predsudku blízkosti, ako môžeme my, manažéri, aktívne a systematicky pracovať na tom, aby sme vytvárali rovnaké podmienky aj pre tých, čo pracujú na diaľku alebo hybridne? Ako konkrétne bojovať proti tej tendencii považovať fyzickú prítomnosť za hlavný ukazovateľ angažovanosti a výkonu? To je naozaj kľúčová výzva pre moderné líderstvo. Vyžaduje si to prehodnotiť mnohé postupy, možno aj firemnú kultúru. Viac dôvery, zameranie na výsledky, nie na miesto práce. Určite téma na hlbšie zamyslenie. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie na webovej stránke Managerport AI.